na vrstvu šedej hliny, tu na veky pochovaný. Náš opitálcan v pamäti živý, veď on tu užíval na poliach hnivy. Neboli to neby veľkého rozsahu, ale roličky malého výmeru. Rád spomínal, veď rolníkov miloval, preto im aj pri práci pomáhal. Naši oddelení bratia evanjelíci veľmi vyzdvihujú Štúra a týchto štúrovcov. A na tých vašich rodákoch je úžasné, že to boli katolícky, ktorí sa venovali tomu svojmu povolaniu ako kňazi, ale aj boli národní obroditelia, boli aj, teraz recitovala, pásnici a vlastne rozvíjali tú našu slovenčinu. Poženaj všemovce Boha Otca i Syna i Ducha Svätého, nech zostupí na vás a do srdca mňa. Ďakujem. Ja teraz vás poprosím, presunieme sa do Pálkovicovho domu. Čekáme? Áno, v dvore pomaly. Dovolte mi, aby som vás srdečne privítala. Popriala vám príjemné sviatočné chvíle v atypickom historickom priestore, ktorým je rodičovský dom Juraja Pálkoviča číslo 24 v Doľanoch. Pekné popoludne, milí moji, vážení hostia. V 9. storočí prišli k nám solúnski bratia, aby nám niečo dali. Niečo dali, aby sme si porozumeli. Aby sme si porozumeli, musíme sa poznať. Aby sme sa poznali, musíme sa stretávať. Aby sme sa tu dnes stretli, mali sme podporu Domu Centropé z riaďovateľskej pôsobnosti Bratislavského samosprávneho kraja pod vedením pani riaditeľky Tatiany Mikušovej. Kríž, ktorý bol dedičný Pálkovičov, ktorý každý Pálkovič mal na pohrebe. Darovala mne, aby som to dal obci. Že dnes máme výnimočný deň aj v tom, že emócie, ktoré niekto zachoval tým, že ich zväčšnil na fotografii, po niekoľko rokov dnes mohol doniesť sem a my sme sa z nich mohli tešiť. Ja keď som ich prvýkrát videla, tak musím vám povedať, že
Napriek tomu, že nie som Dolančanka, vypadli mi slzy, pretože z každej tej fotografie som cítila emócie. Určite ste mnohých poznali bližšie ako ja a sú to ľudia, ktorí tvorili naše Dolany a vy ich tvoríte teraz. Ďakujem vám všetkým zo srdca a dovolím si ešte poďakovať Braňovi Herfovi, ktorý nám túto spomienku zachytil vo fotoaparáte. Som Dolančan, aj keď už dlhšie roky žijem niekde inde, ale srdcom človek stále niekde patrí a myslím si, že ja patrím tu na, takže preto som nesmierne rád, že toto vzniklo a v rámci teda oslav aj teda našich vierozvescov Cyrila Metoda. Čo sa týka fotografií, vznikali v priebehu 30 rokov ešte ľudia, ktorí žili a už každý, kto už je na obrázku, už bohužiaľ nie je medzi nami. Čo bolo zachované, sa mi podarilo zachovať. Samozrejme, tých ľudí tu bolo neskutočne viacej, ale viete, ako to je, nie všetci, každý starý človek sa chce, alebo starší fotiť, takže boli to predtým nejaké rozhovory, nejaký predvoj, možno aj nejaké moje babičky Agneši, ktorá ešte žila, sme chodili na návštevy k tým starším ľuďom. Nebudem veľa rozprávať, veľmi pekne ďakujem, som šťastný, že ste prišli. Ešte sa ma veľa pýtalo ľudí, že prečo sú tam není mená, že náschvál. Aby sme trošku v tých našich hlavičkách tak zaspomínali a opýtali sa jeden druhého. Ale určite, keď nebudete vedieť, tak ja vám veľmi rád zodpoviem, lebo s každým tým človekom som sa rozprával, navštevoval ho, takže určite viem, o koho je. Takže veľmi pekne ďakujem, pekné poobede prajem.